Hello, dnes je 24. decembra. Ideme do lesa. A príjeme domov. Viktor. Takže sme na našej chatke. Mám tu hojdačku. Tak som doma, som vysávala. Ja som takto obal, hej, bol biely. Lenže ja už bol zašpinený a nešiel odšpiniť. No nešiel umyť. Takže mám to, umýla som to, hej. Tu už som si to nalepila s obojstrannou páskou. Ja mám teraz takýto obal. To vyzerám. Takže teraz ukážem, čo som dostala. Je to trošku veľa. No takže, prvé mám tu Clarisinka 7 na hrdelník. Clarisine Elvis tričko. Potom, toto je najlepší darček na svete. Potom Tadeušové tepláky. Potom som dostala Nike ponožky, takú voňavku. Perkejve Avon. Ďalej mám 3 knižky. Petronelu jablčkovú rozruch v Kuríne, 58 strán. Petronela jablčková ospalý rediteľ a žabací chaos, to je tiež 190. Okolo 180-190 strán doma. Potom Petronela jablčková guľovačka nezbedný škriatok. Knižky. Potom kasedničku, no. Colorasa Army, taký ten laniard, či čo to je. Takéto 3-6 takýchto. 3-6 takýchto. Super, úplne. Aj neviem, k tomu dostrieť, ty kokos. Tu mám tenké. Tu mám hrubé, akože fixa. Reálne, prečo som nemohla povedať, že fixu, ale proste tu mám, že takýto tenké, tu mám to takýto hrubé, ale čo? Ty kokos, je sa... akože voskovka normálne. Nemohla som skôr povedať, že to je fixa. Potom mám 4 takéto pera. Potom v balíku bolo, že čisté toto a toto bolo po jednotlivých farbách, akože sáčko, tak som to povysypovala a som si už z toho urobila Tadeušovú kolekciu Forever Summer ako na ramok, že toto je modré Wave hoodie, toto je Star hoodie a toto je Blossom hoodie. Takže mám takto na ramok. Potom tu mám od Alverde takýto blush. Potom tu mám Clarisine Terasik Inverin. Tu mám ešte fix